Kedysi bola modrotlač na Slovensku samozrejmosťou, no ako to s ňou bolo v našom meste? Vďaka projektu Modrotlač Jeansovina Monarchie sa pátra po odpovedi aj na túto otázku. Projektový zámer vlastne vznikol tu, v tejto expozícii, kde vlastne bola tá prvotná informácia, že v Moldave pôsobil modrotlačiarenský rod Finkejovcov. Keď sme sa dozvedeli, že technológia modrotlače je zapísaná do nehmotného zoznamu kultúrneho dedičstva UNESCO ako spoločný zápis Slovenska, Maďarska, Rakúska a Čiech, tak sme začali po tejto téme hlbšie pátrať. Projekt sa realizuje z programu cezhraničnej spolupráce s Fondu malých projektov, ktorý na Slovensku zastrešuje Európske zoskupenie územnej spolupráce Via Carpatia. Mesto získalo na realizáciu podrobného etnografického archívneho výskumu o modrotlači 41 tisíc eur. Schválený bol v októbri minulého roku. Momentálne sa už začala implementácia tohto projektu a prebehli prvé výskumy. Výskumy ako v podstate viac menej potvrdili tú hypotézu, ktorú sme mali, že Finkejovci, ktorí tu boli, nepochádzali, neboli Moldavčania rodom, ale pochádzali zo Spiša, kde bolo toto remeslo hojne rozšírené. A genealogický prieskum, ktorý bol uskutočnený zatiaľ len v obmedzenom rozsahu, pretože archívy momentálne nie sú sprístupnené, nám potvrdil hypotézu, že Emericus Fink, ktorý je zapísaný v tej veľkej cechovej knihe, bol strýkom, nie otcom, nášho Johannesa Finka, ktorý bol tu v Moldave a je tu v Moldave aj pochovaný a potom jeho ďalšie deti a ďalšie deti. Teda máme 7 generácií Finkejovcov, ktorých prevažná časť pochádza zo Spiša, 3 generácie sú tu v Moldave, ale tu už v Moldave vymreli a vlastne už ďalších nasledovníkov tohto remesla nemáme. Modrotlač sa v Moldave vyrábala v dielninách Hviezdoslavovej ulici v dnešnom železiarstve. Ďalší výskum projektu je zameraný práve na význam tejto dielne a pátranie po tom, v akom rozsahu sa modrotlač vyrábala. Výskum síce zrealizovaný je, ale potreboval by ešte ďalšie skúmanie, takže je to vecou ďalšieho skúmania. Výskum realizovala Monika Bodnár, v podstate etnografka, ktorá pracuje v Herman Otto múzeu v Miškolci, ale je Moldavčanka, takže vlastne pozná aj moldavské reálie a s veľkou precíznosťou zostavila vlastne všetky fakty na jedno miesto. Z výskumov vznikne brožúra, výstava a dve aktivity, ktoré sú zatiaľ ohrozené. Ide o vandrovku po modrotlačiarenských dielniach a deň tradícií. Má ho organizovať partnerské mesto Enč. Maďarský partner robí v rámci projektu výskum o histórii tkania súkna. Naplánovaná je aj medzinárodná súťaž, ktorej vzídu návrhy na suveníry s motívmi moldavskej modrotlače, ako aj registrácia značky, ak sa dokáže, že bola modrotlač v našom meste významná. Ja spomeniem len takú zaujímavosť s dôrazom na identitu obyvateľov, že ten prvý modrotlačiar, keď sme zistili tých 7 generácií, sa narodil v roku 1703 v Toporci a pochádzal zo stráže pod Tatrami, taká názov dediny, takže stamadiaľ prišiel, potom sa presťahoval do Spišských Lachov a odtiaľ to prišli sem. Veľmi otázne je, že či Finkejovci, ktorí tu boli, tu prišli tak, že tu mali rodinu, alebo len sa presťahovali za obchodom, pretože veľa sa hovorí o tom, že obyvatelia Moldavy sa presťahovali na Spiš pred vpádmi. A tým pádom je dosť možné, že tu prišli k nejakým príbuzným, alebo tu mali nejaké majetky. Toto ešte potvrdené nie je, ale aj názov Moldavy Sepešiek sú tí, čo prišli zo Spiša, takže tiež je to taká hypotéza, ktorú chceme potvrdiť o tom následne pri výskume modrotlače a vôbec výskume dejín Moldavy. Vďaka víťaznému cezhraničnému projektu budú aktivity súvisiace s modrotlačou prebiehať do augusta tohto roka, no školenie, konferencia sú z dôvodu pandémie ohrozené.